Projekt za 70 miliónov eur sa možno skončí fiaskom. Ivan Kmotrík totiž pripúšťa, že sa vzdá národného futbalového štadióna na Tehelnom poli. Podnikateľ sa sťažuje na neustále problémy pri jeho výstavbe. Podľa pôvodných plánov tu na Tehelnom poli sa mal už štadión dokončovať, zatiaľ je tu iba obrovská jama. A ako hovorí Ivan Kmotrík, má už toho plné zuby. Som blížim k tomu, že mám toho plné zuby a najväčšie by som to dal komukoľvek inému a už sa keď neotrhol, lebo mám toho dosť za tých 7-8 rokov. Najprv výstavbu Národného štadióna blokovali diskusie o výške štátneho príspevku, potom o cene pozemkov a najnovšie napadla prokuratúra pre údajné chyby úradníkov pri povoľovaní stavby. Prokurátor okresnej prokuratúry Bratislava 3 podal protest proti rozhodnutiu stavebného úradu mestskej časti Bratislava Nové Mesto o umiestnení stavby. Dobre, tak teoreticky by sa vyriešil toto a znovu to niekto nenapadne a myslím si, že by bolo lepšie, keby štadión vlastnilo mesto, alebo župa, alebo mestská časť, alebo štát, alebo kdokoľvek iný. A myslím si, že bolo všetko priechodnejšie. Ja osobne štadión vlastne nepotrebujem. Tieto slová pre Národný štadión nevieštia nič dobrého. Štát, župa ani hlavné mesto ho totiž bez súkromných peňazí pravdepodobne nedokážu postaviť. Naozaj nechcem špekulovať o tom, čo by bolo, keby sa to zastavilo. Som sa stratil strašne veľa času s tým už. Bol by som rád, keby niekto aj iný zobral zodpovednosť. Radoj Gas, televízia Markíza.